Čaute, tu Jaro. V dnešnom videu si ukážeme, ako si jednoduchšie alebo jednoducho môžeme urobiť nejaký priestor na disku, ako si trošku vyčistíme. Tak poďme na to. Budeme pritom používať program, ktorý sa volá CC Cleaner. Môžeme ho stiahnuť z tejto oficiálnej stránky, a ktorá nás potom dá nám na výber 3 možnosti. Ak si chcete kúpiť, kúpte si, ale ja úplne odporúčam, že stačí táto free verzia na takéto jednoduché veci, ktoré my chceme robiť. Takže z oficiálnej stránky, keď si tu pozrieme, môžeme si to stiahnuť z týchto dvoch stránok. Keď budeme na tých stránkach, tak musíme nájsť veľký button, že download latest version or something like that. A ďalej, keď sa vám to stiahne, spustíme si inštaláciu, dokonca máme na výber aj v slovenčinu, takže kľudne si ju môžete dať, alebo angličtinu, to je jedno. Ja preferujem angličtinu, ale pre použitie v tomto videu si nainštalujem slovenčinu. Takže teraz počkáme, kým sa mi to nainštaluje a potom môžeme ísť ďalej. Tu si ešte môžeme vyklikať, čo chceme alebo čo nechceme. Na plochu si ho nechám do štartu. Nechám si ho v štarte, na ploche ho nechcem. Ďalej do textu, do koša. To som ešte nikdy nepoužíval v koši to, ale tak to aj nebudem používať. Dobre, vyhľadá aktualizáciu nechcem automaticky, čo je ručne. Skenovanie cookies tiež nechcem. Dobre. Nainštalujeme. Toto nechcem. A spustíme si program. Dobre. Takže máme program, trošku to zväčším, aby sme to aj vy dobre videli. Máme tu, že čistič, Môžeme si vyklikať, čo chceme všetko prečistiť, Prejdeme si tým. Takže, to si vy už všetko prečítajte, že čo chcete prečistiť a čo prečistiť nechcete. Napríklad, sú tu takde, že myslím, že aj heslá prečistiť, ale to ja väčšinou nechcem. Takže prezrite si to, vyklikajte, čo chcete a potom si to povieme ďalej, čo a ako. Takže, ak to robíte spolu so mňou, tak si dajte pauzu a teraz si to prejdite všetko. Dobre, ak ste si to pozreli, tak môžeme ísť ďalej. To vlastne dáme analyzovať, že či sú tie nejaké súbory tam potrebné a čo všetko. Potom ešte, keď dáme zanalizovať, tak potom sa nás to spýta, či to chceme vyčistiť. Tak dáme zanalizovať. Táto analyzácia môže trvať krátko, ale aj dlho. Záleží na systéme, koľko je tam veľa súborov a tak ďalej. Takže ja dám teraz trošku pauzu a počkáte so mnou, kým to prejde. Môžete niečo takéto sa vám môže vyskočiť, ak máte zapnuté nejaké programy, ktoré on chce vyčistiť. Ja napríklad teraz nechcem vypnúť si svoj Firefox, tak to dám, že nie. Ale vy by ste to asi mohli spraviť, aby ste vám to pekne prečistili. Dobre, takže máme analýzu dokončenú a zanalýzovalo to približnú veľkosť, že 2 GB ušetrím, keď toto všetko zmažem. Dobre, napríklad dočasné súbory majú 1 GB. No a toto som preskočil, lebo som to nechcel zmazať. A ostatné veci pozriem a všetko vyčistím. Takže dáme vyčistiť. Dobre. A teraz počkáme, kým sa mi to všetko vyčistí. Môže to trvať dlhšie alebo kratšie. Uvidíte. A zase tieto hlášky, takže to si prečítate pozorne. Toto ešte upozorňujem. Vždy, keď vám vyskočí nejaká hláška, nepanikárte, lebo ja to proste, keď vidím niektorých, proste vyskočím niečo a to mi nejde. Kľud. Zachovajte pokoj. Pri počítačoch treba zachovať kľud, prečítať si, čo tam je a potom kľudne reagovať. Dobre, tak sa nám vyčistilo dokončené čistenie, vyčistilo sa nám 2 GB, čistá paráda. Takže takto si jednoducho, ľahko ušetríte nejaké miesto na disku. Čaute pri ďalšom videu.